Poďme na to. Pred zápasom sme chceli vyspovedať Martina Rašmana, autora diskutabilného gólu na 5-5 vo včerajšom zápase, ale ako si sa mu nechcel rozprávať. Igor, skúste vy niečo k tomu. Som v tej zmeniali na... Vlastne stiali sme brankára, išli sme tam do 6 a ešte sme vabangu robiť, nemali sme čo stratiť. Vlastne sme zavreli v pasme, mali sme len nacvičené to, že dáme to dole a pred branu, hej. Bol tam Maťo Rašman, dostal tú nahrávku a loptu dal do brany. Bol to čistý gól a myslím, že nebolo o čom diskutovať. Bol tam Rodca, pri tom meter stal. Mali nejaké pochybnosti, ale nakoniec to uznal a my sme to dotiahli do víťazného konca na jazde. Dobre, vráťme sa, Igor, týždeň dozadu. Po dvoch zápasoch ste prehrávali 0-2. Na včerajší zápas ste nastupovali, ako sa hovorí s nožom na krku. Skúsme niečo k tým zápasom v Bratislave. Tie výsledky boli veľmi tesné. Tak áno, sme vlastne išli sme tam s cieľom potrapiť ich, čo sa nám aj podarilo, ale našťastie sme to nedotiahli do víťazného konca. Hral prvý s 8. Na ihrisku to až tak nebolo badať, ale vlastne prvý zápas sme tam prehali o jeden gól, tuším, a bol to taký, že mali sme trošku navrh. Ten druhý zápas sme vyhrávali 2-0, mali sme to v našich rukách režiu, ale potom sme nepokopiteľnú druhú tretiu sme dosť odflakli a dostali sme tam 3 góly. Otočili ten stav a už nám ťažko doháňalo na konci. To bolo dosť také ťažké pre nás. Takže bol také nešťastné, ale na druhej strane brankár pochytal dosť. A... Po včerajšom stretnutí tiež ste mali náskok, prišli ste oň, všetko je to o chybách. Áno, tak nemôže sa to stávať, viete, my vyrovnáme, alebo tuším dáme na 3-2 a oni o minútu na to jedno striedanie dajú na 3-3, ako to sa nemôže stávať. Takéto chyby alebo takéto veci by sme mali dneska odstrániť a keď ich odstraníme a dáme nejaký ten gól navyše, tak dúfam, že vyhráme, vyťazíme. Igor, predsa len sezóna nám vrcholí, tých síl už nie je veľa. Super má možno nejakých 5-6 hráčov viac, čiže vy musíte dať možno o čosi viac srdca do tých zápasov, čiže niečo k bojovnosti, niečo k tomu svinickému hokejbalovému srdiečku, povedzte. Tak hej, ako hovoríte, tých LG Bratislava, oni je ich dosť. Predsa len majú aj viac syn ako my sme 3-5, prakticky celé 3-5 sme a nič len neostáva, je 2-1 na série, hráme doma, ľudia nás budú hrať dopredu. Dneska sa pokúsime vyrovnať sériu, aby sme išli do Bratislavy. Včera vabank, samostatné nájazdy. Vy ste išli ako prvý jolík trénera Maroša Hrica. Samostatný nájazd vám nevyšiel. Prečo asi? Tak som to tak zrealizoval, to, že mal som nejakú myšlienku. Mal som ho viac potiahnuť doľava, ako potiahol som ho, ale s žabou som trafil bočnú sieťku a mohol som to lepšie zrealizovať s tým, že by som to ťahal ešte viac do strany a tak by som ho natiahol, možno, že by sa to padlo, možno, že nie, no, tak to nepadlo a našťastie sme vyťazili, dali to iným. Začíname možno o nejakých 10 minút. Čo bolo včera po zápase? Asi možno, že len krátka regenerácia, žiadne nejaké večerné ponocovanie, ako sa hovorí. Čo... Tak ako hovoríte, včera sme si dali večeru spoločnú, niektorí chlapci išli domov a my sme tu zostali niektorí a povedali sme si pár slov, že ako to chceme hrať, ako to musíme hrať dneska a naozaj tých sil není veľa, ako hovoríte, je to také dosť hektické, tie zápasy sú hneď pod slede, rýchlom a dnes nám vyzdobujem len zabojovať. Čo bude dnes platiť na supera? Musíme eliminovať hlavne tých lobby. Tie lobby majú dosť prešpekulované, majú aj celkom dobré, vedia to hádzať. Prakticky z tých majú protiútoky. Druhá vec, musíme ich vlastne, nemôžeme ich púšťať do samostatných nájazdov, nemôžu chodiť do samostatných únikov. No a my musíme niečo vymyslieť vpredu a dať gol. Dobre, Igor, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Pozdravujem, Maroš. Takže poďme k tomu včerajšiemu zápasu. Opýtal som sa Igora Halása, ktorý tvrdí, že gól bol. Vy ste tu diskutovali dlho s rozhodcami o tom, či bol gól, či nebol gól. Skúsknete niečo k tomu. Nebudem sa k tomu vrácať. Zápas dopadol, jak dopadol. Rozhodcovia to uznali a nebudeme to ani riešiť, ani rozoberať nejak. Ide ďalší zápas, ideme ho vyhrať, tak jak včera. A to je vlastne všetko, čo by som k tomu povedal nejak. Dobre, v doterajšej histórii ste 6-krát dokázali zvíťaziť nad Svidníkom. Sedmička, včerajší zápas pre vás šťastný nebol. Prečo asi? Nehovorím, že šťastný. Nepremenili sme dosť šanci. Strelili sme vonku 5 gólov, ale v prvom rade nám trošku škripala obrana. Dostali sme 5 gólov a tie nájazdy, to už je lotéria. Hej. Ich brankár to nejak podržal. Ide ďalší zápas, nič sa nedeje a ideme vyhrať.
Navyše v mnohých situáciách vás podržal váš gólman. Ale áno, chytal dobre, nemôžem povedať, aj keď sme dostali 5 gólov. Uvidíme vlastne, jak to dneska bude, ale verím tomu, že dneska to ukončíme. Čiže dnes sa séria podľa vás skončí? Samozrejme, včera sa podľa mňa mala skončiť, hej. Neboli k nám naklonené nejaké drobnosti. Svidnické hviezdy? Nehovorím, že svidnické, také naše nejaké drobnosti, ktoré sme nedotiahli do konca, ale budeme sa vyvarovať tých chýb a dúfam, že dneska to ukončíme. Máte aj nejaké korektúry v zostave? Pribudol jeden hráč, jeden zase nehrá. Ono je to o tom, že na súpisku môžeme dať len 20 hráčov a dvoch brankárov. Nás na zápas chodí vždy okolo 25 hráčov. Čiže v podstate máme alternatívy, keď niekomu nejde, alebo nepodal taký výkon, ako by mal, hej, tak vieme ho nahradiť vždy. U nás je každý nahraditeľný. V prípade, že by dnes rozhodovali znova samostatné najazdy, máte husté dôsť takých psychických síl a psychické odolnosti, aby ste zvládli? Ja si myslím, že naše mužstvo je tak psychicky silné a v podstate skúsené za tie dlhé roky, že to nebude mať nejaký vplyv. Dobre, ďakujem za rozhovor.